Vážení hostia, milí priatelia, sestry, bratia, mládež, chcem vás srdečne privítať dnešnú sobotu na týchto miestach. Tie všetkých vás, ktorí ste sa k nám pridali prostredníctvom internetu. A na úvod našej dnešnej bohoslužby budeme chváliť nášho Pána Boha spoločnými piesňami. Budeme spievať a poprosím všetkých vás, aby ste sa ku nám pridali a ku tretej piesni vás poprosím, aby ste povstali. Čas chváliť Pána.
Skloníme sa na modlitbe so sestrou Turociovou. Drahý Pane Ježiši, ďakujeme Ti z celého srdca, že sme mohli prísť na tieto miesta. Ďakujeme Ti, že sme mohli každý deň prichádzať k Tebe do Tvojej blízkosti a prijímať od Teba všetko to, čo sme potrebovali nášmu každodennému životu. To uistenie, pokoj, lásku a porozumenie. Ďakujem Ti, Pane Ježiši, že keď prichádzali do nášho života rôzne neistoty a strach a bolesť, ďakujem Ti, Pane, že v Tvojom slove sme mohli nájsť pozbudenie a útechu. A teraz, Pane, znova chceme k Tebe pristúpiť a očakávať na Teba, na Tvoje ústenie, skrze Tvoje slovo. A požehnaj, Pane, i Tvojho mladého služobníka, ktorý k nám chce hovoriť, aby, Pane Ježiši, nás to oslovilo a Duch Svätý, aby pôsobil na neho i na nás. Ďakujeme Ti, Pane, z celého srdca, že budeš s nami i naďalej v týchto sobotných chvíľach. Amen. Ja sestru Turociovú tu ešte chvíľočku zdržím, pretože mi vravela, že aj pri smutnej príležitosti sa dá prežiť veselá skúsenosť. Takže ju prosím, aby teraz sa podielila s nami o svoju skúsenosť počas tohto týždňa. Tak, bratia, sestry, ako bolo povedané, že zomrela sestra Potančoková, tak napriek tomu sme cítili Božie priznanie a vedenie i na tom jej pohrebe. Ako bola skromná a jednoduchá, tak aj jej pohrebov jednoduchý, ale krásny v Božej prírode, plné snehu. A ďakujem Bohu, že prišli i spevokol kvarteto, ktoré mohli zaspievať na tomto pohrebe i brat Badinský a brat Šoš. A navzaj v takej skupinke asi 25 ľudí sme odprevadili sestru, ktorá sa dožila 84 rokov. Mala síce ťažký, možno aj, ale aj šťastný život. Mala 4 deti, ktoré síce počas svojho života ju opustil manžel, syn Vladimír a syn Daniel. Aj napriek tomu do svojho života dôverovala Bohu, odozdala svoj život a v takej nádeji aj zomrela. Pozbudilo nás to veľmi na tomto pohrebe a naozaj cítila som Božie priznanie, že mala krásny pohreb a tiež zomrela v kruhu svojich najbližších, že boli pri nej v svojom domove. Takže chcela som vám to takouto cestou sprostredkovať, ktorý ste nemohli prísť, lebo naozaj to počasie, ktoré prišlo ten štvrtok a tá cesta na ten cintorín, to naozaj bola romantická, takže pohreb mala veľmi romantický. Tak ďakujeme sestre za túto skúsenosť a vidím, že deti už sú tu pripravené, vpredu nachystané. Takže, milé deti, dúfajme, že aj brat Karol je nachystaný a že si pripravil príbeh pre vás. Ja ho prosím, aby šiel dopredu. Ahojte, deti. Môžete sa trošku posunúť. Ja by som si tak chcel sadnúť vedľa vás. U mňa vždy je medzi vami tak dobre, viete? Chcem sa vás opýtať. Pamätáte si, čo som rozprával, aký príbeh naposledy? Vôbec? Ani trošku? Lebo mne to pripomenul jeden ujo, ktorý si to pamätá, ujo Robo. Ujo Robo, aký príbeh som rozprával naposledy? O volejbale, škodovka bola predtým. Ja som hovoril o tom, že sa nemá klamačak. A minule rozprával nejaký príbeh sa teta Lucia. Pamätáte si, aký to bol? No a čo bola taká, čo trebalo, o čo hovorila, o čo tam trebalo splniť, aby tá opica bola, čo mala urobiť? Nemala chodiť k tomu močiaru. Tak, takže mala počúvať.
No a ja vám tiež chcem porozprávať nejaký príbeh. Ja som rozmýšľal, čo vám poviem, lebo z mojej nejakej tej pamäti, čo som všetko zažil ja, čo som všetko povystrájal, už som si nepamätal nič a potom mi teta Mirka povedala, porozprávaj príbeh, čo sa nám stalo v Innsbrucku. A my sme boli tento rok v novembri v Innsbrucku a na to sme sa veľmi tešili. Zujo Dodon vymyslel nejaký plán, že, taký plán, že teda pôjdeme na nejaký kopec a tam zažijeme kopec zážitkov. No a sme sa tak rozhodli a sme teda šli. A Ujo Mojko vám pustí také krátke videjko, kde sme teda boli. No a toto bol taký zážitok, kde sme sa nachádzali v takom veľkom kopci vo výške 3210 metrov a dohodli sme sa s detičkami, že teda tým, že sme na takom vysokom mieste, že tam je veľa snehu a je tam síce krásne, tak musia nás počúvať a musia byť stále pri nás. No a my sme mali takéto krásne zážitky, fotili sme sa, kamerovali a bolo to skvelé. A za chvíľku budete mať aj taký názor, sa to bolo, že Stubaier Gletscher 3210. No a my sme sa rozhodli teda, že teda sme tam šli lanovkami, všetko bolo perfektné, šagondrík. No a potom prišla taká situácia, u Mojko vám tam pustí ešte nejaké dva obrázky, že sme sa šli fotiť. Fotili sme takéto krajinky a ešte ďalšiu fotku Mojko daje, ešte tuto skákali ľudia na lyžiach, ešte ďalšiu. A robili sme takéto veci. A tento príbeh sa týka našej Miriamky. Všetci sme sa tam šmíkali, a hlavne deti, a Miriamka to milovala ešte s kamarátkami, sa tam s kamarátmi šmíkala, a na snehu, na zadku, samozrejme, boli sme mokrí, a bolo tam fantasticky. A ďalšiu fotku. A ona bola na takomto kopčeku, vidíte to? Tam už také strmšie však. No a ešte jednu fotku, u Mojko dá poslednú. A toto sme sa takéto veci robili, že my sme prišli na taký kraj kopca a sme sa tam fotili. Bolo to perfektné, zaujímavé, krásny obrázok. Hej, a ako sa fotíme? A ja som sa takto fotil, zrazu Mirenka takto tam, vidíte, ona tam chodila a prišla až za mňa a vtedy si teta Mirka všimla, že Mirenka je veľmi ďaleko. Veľmi ďaleko a zakričala Mirenku, Mirenka, poď šikovno senka. A ja som si tešil, že to není asi veľmi dobré. A nič sa nedialo, my sme ďalej fungovali, ďalej sme sa prechádzali, boli sme na lanovkách a tak ďalej. A až keď som si večer lahol do postele, som začal rozmýšľať. Čo všetko sa mohlo stať, keby tá Miriamka šla ešte trošku ďalej, alebo sa jej šmykla nôžka. Pretože za tým snehom, za mňou je tak možno ešte pol metra a je tam rázny spád. Možno nejakých 100 metrov, 200 metrov a skaly. A tej som si uvedomil, že to bolo skutočne Božia moc a Pán Boh sa priznal ku nám, že teta Mirka si všimla, že tá Miriamka behá tam jedno s druhým a že ju zavolala späť, lebo ten výlet nemusel byť taký radosný a taký šťastný. A napriek tomu, že sme si povedali, že budeme vždy pri nás, ona bola pri mne, môže sa ľahko stať, že ten výlet nemusí skončiť tak krásne a tak pekne, ako sa nám podarilo. Takže ja verím tomu, že vy takisto počúvate svojich rodičov, že robíte to, čo robiť máte. Šakričko. No, som si myslel. To na teba je spolach. A ja vám prajem takisto, aby ste zažívali takéto krásne zážitky, ale nezabudli na jednu vec, že keď idete niekde s Pánom Bohom, tak on vždy sa vás postará a že vám takto požehná ako aj nám. A ja teraz vám poprosím, že by ste niečo mi nakreslili. Nejaký obrázok. Máte tam tých obrázkov veľa. A ako aj teta Leuška, aj teta Lucia hovorila, doneste mi to, keď skončí kázeň, aby sme nevyrušovali a aby ste nevyrušovali aj mňa a budem sa veľmi tešiť. A verím tomu, že aj tento príbeh bol pre vás nejakým ponaučením, že je dobre, keď počúvame svojich rodičov a keď sa necháme teda nimi viesť. Ja vám ďakujem za pozornosť. Tak ďakujeme Karolovi za príbeh, ktorý prežili spolu a prosím teraz, aby sme mohli vyjadriť vďačnosť svoju odovzdaním dobrovoľných darov pre potreby nášho zboru.
Ďakujeme všetkým ochotným darcom a Pán nech vás bohate žehná. Teraz prosím spevákov zborového spevu, aby prišli a na chválu Pána Boha zaspievali zborovú pieseň. Ďakujem všetkým spevákom za prednes zborovej piesne. Dnešnú sobotu nám Božím slovom bude kázať brat Emanuel Šopoň. Myslím, že u nás je to premiéra. Sme veľmi radi, že ťa dneska budeme počuť. A predtým, ako mu ja odozdám slovo, tak prosím brata Kohúta o prednes básne. To nebol iba Jonáš, čo skryť sa chcel, keď ty si, Pane, zavolal. Ja tiež som počul, ako voláš,
A tiež som hľadal loď, aby som tebe unikol. A tiež i ja len sám a bez teba v tej pýche bláznivej som si kotvy dvíhať prial. A v duši vzdorovitej ísť cestou ninivskou som váhal, odmietal. Až kým blesky búrky zlej, čo si vzbúra moja zvolila, a v hĺbke bezodnej, keď som smrť uvidel, a tam pokora sa zrodila. Až vtedy, keď mi odňala tvoja ruka milujúca aj steblo pretopiacich, vtedy sa ruka moja chytila tej tvojej ruky milujúcej. Ty si mi odpustil, vypočul túžby vzdych, na breh, kde plávať nechcela tá moja stroskotaná loď, tam si ma zasa postavil a znova tá výzva zavznela. Vstaň a choď. To nebol iba Jonáš. To ja som bol. A dnes už viem, že zo všetkých ciest dobrá je iba tá, čo po nej ty sám chceš ma viesť, z priepasti vzdoru do rája. Milí bratia, milé sestry, priatelia, mládež a deti, je mi cťou tu dnes pred vami stáť a som nesmierne vďačný Bohu, že mi dal tú možnosť. Dnes by som vám chcel zdeliť to, ako ma Boh učí kráčať na ceste s ním a chcel by som sa s vami trocha viac ponoriť do hĺbšieho významu dôverovania Bohu. Pred rokom a 4 mesiacmi som spravil to najlepšie rozhodnutie v mojom živote. Týmto rozhodnutím bolo povedať svoje áno Ježišovi. No a tu všetko začalo a všetko začína. Odovzdať svoj život Ježišovi. Čítal som verš Zjavenie 3.20. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vôjdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Keď som to čítal, uvedomil som si, že ja potrebujem, aby Ježiš vstúpil do môjho života. A tak som vyznal Ježišovi, že chcem, aby sa stal centrom môjho života. Ale
nie je v živote všetko také ľahké, ako sa zdá. Predtým, ako som sa plne rozhodol odovzdať sa Ježišovi, tak som si myslel, že predtým, ako sa mu odovzdám, sa potrebujem zbaviť všetkých mojich hriechov. Ale Boh je taký milostivý a láskavý, že mi dal odpoveď na môj životný problém. Budem čítať Skutky, 2. kapitola, 38. verš. Peter im povedal, robte pokánie a každý z vás nech sa nechá pokrstiť v mene Ježíša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Tento verš mi otvoril trocha viac moje oči a posunul ma vpred. Peter hovorí, že aby som sa zbavil mojich hriechov, tak najprv sa musím pokrstiť v mene Ježiša a potom mi to Ježiš všetko odpustí. A potom ma obleje Duchom Svätým. To ma neskutočne zahrialo pri srdci. Nie je to úžasné? Ježiš nechce, aby sme sa sami zbavovali hriechov. On chce, aby sme sa odozdali svoj život do jeho rúk a on nám to všetko odpustí. Odpustí a v našom živote nastane prevrat. No a s týmto poznaním som sa teda rozhodol dať pokrstiť. Keď som sa pokrstil, tak s novým nadšením som začal plánovať. Tak teraz moja budúcnosť nabere úplne iné grády. Čo spravím? Tak rozbehnem otázniky života v Banskej Bystrici. Dobre, super. Čo ďalej? Tak neviem, tak v škole sa budem správať úplne inak. Všetko bude fajn, krásne ružové okuliare. Bude to úžasné. Ale ako čas plynul, nadšenie postupne opadalo a moja nádej, že všetko bude ľahšie, sa premenila na realitu. Moje nadšenie pre Boha postupne začalo upadať. A ja som sa pýtal Boha, prečo Bože? Prečo to nie je také ako predtým? Čo sa deje? Som utrápený, plný otázok a hľadám riešenie. No a o pár dní reaguje na moje volania linka Božej záchrany. Budem čítať Lukáša, 9. kapitolu, 23. verš. Všetkým potom povedal, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Každý deň nech vezme svoj kríž a nasleduje ma. Ellen Whiteová hovorí, nasledovanie Ježiša vyžaduje obrátiť sa z celého srdca a toto obrátenie obnovovať každý deň. Aha, tak tu je problém. Ako som mohol vôbec fungovať, keď som nebol dennodenne napojený na duchovný zdroj? To znamená, že Ježiš neklope iba raz na dvere môjho srdca. Ale každý deň čaká na moje pozvanie, to, že mu otvorím dvere. To znamená, že jedno áno nestačí. No a tak s novým poznaním som ako správny sangvinik uchopil mobil a nastavujem budík. Takže vstávam do školy o 7, tak budík si dám 6.30 a do istoty si nastavím 5 budíkov. To je taká istotka, aby človek nezaspal. A začína ráno a ja zisťujem, že pravidelné budíky pravidelne vypínam. Prečo je to také ťažké? Zažívate podobné rána? Občas sa darí, občas nie. Nie ja nie sa prinútiť. Moja disciplína voči Bohu stala za nič. Ježiš za mňa zomrel a ja mu nedokážem obetovať ani 20 minút. Prečo je to také ťažké?
Stále som nad tým premýšľal. Modlil som sa. A potom mi prišla myšlienka. Keby ma ráno čaká na telefóne moja priateľka Paťka, stal by som? Samozrejme, jasné, že by som stal. No ale ako to, že kvôli nej by som stal, možno aj 5 minút pred tým, ako by sme išli volať, a kvôli Bohu nevstanem. Čo myslíte vy? Čo mi chýba v takejto situácii s Bohom? Čo mi chýba s Bohom, čo mám so svojou priateľkou? Úžasné. Takže vzťah. A ako tento vzťah dokážem s niekým nadobudnúť? Čo potrebujem, aby sme s niekým mali lepší vzťah? Spoznať, zažiť. Správne. No ale ako spoznať? Ako zažiť? Veľmi som nad tým rozmýšľal. Modlil som sa, aby sa mi dal Boh viac poznať. No a tu sa začína etapa mojej cesty s Bohom, kde mi ukázal, čo to znamená dôverovať mu. Prvú lekciu, čo som zažil, je s textom 1. Jánova, prvý list Jánov, 5. kapitola, 14. verš. Prvý Janov list, 5. kapitola, 14. verš. A máme k nemu pevnú dôveru, že nás počuje, kedykoľvek o niečo prosíme, podľa jeho vôle. December 6. 2016 mi prišla do hlavy taká pekná myšlienka. Mám 18, mám vodičák, nemám auto. Nemám peniaze. Čo s tým? Ale veršik znie jasne. 1. Jánov list, 5.14. Tak som zdvihol zrak k nebesiam a prosím Boha. Bože, ty vieš, čo potrebujem. Vieš, že auto nepotrebujem, aj keď občas nastanú situácie, kedy by sa zišlo. Bože, odvolávam sa na tvoje zasľúbenie, že ak prosíme v súlade s tvojou vôľou a veríme v tom, čo prosíme, tak môžeme veriť, že už sa to tak stalo. Bože, prosím, chcel by som auto, ale nemám peniaze. Bože, ak mi dáš auto, budem si s ním slúžiť. Bude to tvoje auto. Keď som sa to modlil, naplnila ma neuveriteľná radosť. Začal som reálne veriť, že ja fakt môžem mať auto. Začal som si predstavovať, ako sa vyvážam, ako kývam, že auto mám. Dobré mi je. No a poviem, že Boh je úžasný. O týždeň neskôr, 12.12.2016, som mal poslednú prednášku Otázniky života. Tesne pred začatím volá moja starka, starko Javorkovou, a volá s ňou, a keď som volá, tak sa ma pýta: Emko, nechceš auto? Jasné, že chcem auto, iba ak zadarmo. Volá, nože vraj zadarmo. Čo? Zadarmo? No a o dva dní to bola realita. Išiel som za Ondrejom, vybavali sme si čo, ako, kedy, kde. A auto bolo moje. Wow, zázrak. Čo ma to naučilo? Že ak otvorím Ježišovi dvere do môjho života a budem mu plne dôverovať v každej oblasti môjho života, tak Boh sa oslávi. Boh nás chce posúvať v každej oblasti života. Chcel by som vám povedať niečo o mojej druhej lekcii, čo mi Boh dal. Naučil ma dôverovať v ďalšej oblasti. Keďže som už mal 18, tak som sa chcel postupne tak osamostatňovať, troška finančne. A tak som začal tým, že si budem platiť paušál. Cena paušálu 15 eur. Nie je to veľká čiastka, ale jeden mesiac prišlo obdobie, keď by mali prísť peniaze o meškanie. Presne tak neskôr, že by som musel platiť pokutu. A to nie je fér. No, nie je to fér. Bože,
prečo si na mňa dopustil takéto niečo? Prečo by som mal platiť pokutu? Ako to mám zvládnuť? Čo mám robiť? Matúš, 6. kapitola, 31. až 33. verš. Nehovorte teda ustarostene, čo budeme jesť, čo budeme piť, čo si oblečieme, veď toto všetko zháňajú pohania a váš nebeský Otec predsa vie, že to všetko potrebujete. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Ježiš hovorí to, aby sme sa nestrachovali o to, čo príde predsa, máme mu dôverovať. Ale tento verš som veľmi dobre poznal. Ale aj tak som sa zlakol. Mal som obavy. Možno sa to nezdá, že iba 15 eur, témam, čo blázniš. Ale keď máme obavy, tak strach nás začne ovládať. A diabol začne útočiť myšlienkami, ktoré spochybňujú Božie slovo. Začal som rozmýšľať, kde si požičiam. Ako to nem spraviť? Trápil som sa tým, vymýšľal som rôzne spôsoby. Nie, že by bol problém si napríklad požičať od rodičov, mama, otec, hej, povolanie syna, tak, ale problém bol v tom, že som nedôveroval Bohu. Začal som používať vlastný rozum. A keď začneme používať vlastný rozum, začneme sa oddialovať od Ježiša, vymýšľať veci a proste Ježiš sa od nás oddialuje. Strach ma úplne ovládol. No a keď začíname byť v koncoch, tak Boh zakročí. A teraz chcem čítať verš zo Prísloví, 3. kapitola, 5. až 6. verš. Dôveruj celým srdcom Hospodinovi a nespoliehaj sa na svoj rozum. Na všetkých svojich cestách ho poznávaj a on sám ti urovná chodníky. Chcel by som vám ukázať troška vizuálny príklad úplnej dôvery. A teraz poprosím svojho asistenta, aby prišiel na pódium. Takže, príklad dôvery. Super. Nezlakol sa. Všimli ste si, ako som ho pustil tak tesne k zemi, že som až tam tesne úplne k zemi? Taký kúsok mu chýbal. No a Ježiš chce, aby sme mu dôverovali. On čaká, že sa spustíme úplnou dôverou, že mu priam padneme do náručia a že mu budeme dôverovať až do poslednej chvíle. Boh do mňa chcel, aby som išiel po jeho ceste, lebo on je cesta. Rozhodol som sa ísť po jeho ceste a dôveroval som mu, až kým som sa nepriblížil k úplnému dnu. A stalo sa to, že v deň, keď som mal zaplatiť za paušál, tak mi peniaze prišli. A mohol som ho zaplatiť bez nejakej újmy, nejakých problémov. Táto lekcia číslo 2 ma naučila, že Boh chce, aby sme mu dôverovali až do poslednej chvíle. Lekciu číslo 3 by som chcel začať prečtaním znova z verša z Prísloví. A tentokrát 16. kapitola a 1. verš. Človek vo svojom srdci plánuje,
Odpoveď však prichádza od Hospodina. Tento verš mám na pracovnej ploche počítača. Mám ho tam preto, aby mi to neustále pripomínalo to, že nakoľko my ľudia máme stále nejaké sny, plány, predstavy, ciele, tak Boh je ten, kto dáva to posledné slovo. Sme stvorení, aby sme uvažovali o lepšom živote. Ale lepší život nás čaká iba v nebi. Boh ale nechce, aby sme plánovali našu budúcnosť sami, ale s ním. Nedávno som bol človek, ktorý rozmýšľal, ako byť bohatý, aké budem mať peniaze, budem štedrý, budem dávať a tak ďalej. Nehovorím, že ma to nenapadne aj teraz, nie som svätý, ale vtedy to bolo extrémne. Ako som tak rozmýšľal, ako byť bohatý, tak začali chodiť do môjho života rôzne projekty, ako dosiahnuť finančnú slobodu, rôzne príležitosti, ktoré mi ukazovali, ako tie peniaze zarobiť, ako si kúpiť moje vysnívané auto Honda. No a na tejto skúsenosti, ktorú som prežil s Bohom, som na tento verš z prísloví dostal troška iný pohľad. A preto by som teraz chcel prečítať v 16. kapitole 9. verš. Človek v srdci zvažuje svoju cestu, no Hospodin jeho kroky usmerňuje. Zistil som, že Boh má so mnou iný plán. Ja som tie príležitosti a projekty bral k tomu, alebo riešil preto, aby som mohol byť raz bohatý. No ale Boh mi tie projekty a príležitosti dal preto, aby ma formoval. Aby ma naučil niečo nové. Aby usmerňoval moje kroky. Boh nám dáva do cesty rôzne príležitosti, prekážky a skúšky, pretože On má s nami iný plán. My zvažujeme, prečo sa nám isté veci dejú, prečo toto, prečo tam, ale musíme hľadiť na to, že On má s nami úplne iný plán. A veľakrát sa nerozhodneme ísť tam, kam On chce, aby sme išli. Ale Boh čaká. Boh na nás čaká a aj na mňa čakal. Veď láska je trpezlivá. Začalo mi postupne prichádzať na mysel myšlienky typu: je to Božia vôľa? To, čo chcem v živote dosiahnuť, chce to so mnou dosiahnuť aj Boh? Takéto myšlienky mi začali chodiť po hlave čoraz viac a viac a viac. Až jedného dňa mi prišla ponuka ísť na vysokú školu. Na vysokú školu som nemal v pláne ísť. Ja som chcel budovať biznis. No ale ono to nebola obyčajná ponuka. Bola tu konkrétne škola evangelikálna teológia, tu v Banskej Bystrici. Celkom ma to zaujalo, pretože vždy som chcel viac poznať Božie slovo. No tak dobre, Bože, ja to teraz skúsim, pôjdem na tú školu, ale jediný môj cieľ, prečo tam idem, je, aby som sa viac dozvedel o Biblii a viac sa mohol touto formou spoznať. Nechcem byť ani kazateľ, ani nič takéto. Toto není pre mňa. A stále som nemal v hlave taký ten pokoj. Začali mi chodiť iné veci po mysli, myšlienky. Ale čo, ak to Boh chce do mňa? Čo, ak Boh chce, aby som bol kazateľ? Ale ja to nechcem. Ja to nechcem, ale Boh chce, aby som bol. Takže keby sa rozhodnem, že nechcem splniť Božú vôľu, ak by taká bola, znamenalo by to, že stratím Božie kráľovstvo? Mal som neskutočný zápas v hlave. Stále mi chodil po hlave verš príslovia 3. kapitola 5. verš: dôveruj celým svojim srdcom. Ale Bože, čo to znamená? Čo znamená dôverovať ti celým srdcom? Mám ti prenechať moju budúcnosť?
Chceš, aby som to urobil? Chceš, aby som takto niečo urobil? Mám, čo mám vlastne robiť? Dôveruj celým svojim srdcom Hospodinovi a nespoliehaj sa na svoj rozum. Na všetkých svojich cestách ho spoznávaj a on sám ti urovná chodníky. Takže mám dôverovať Bohu to, čo so mňou vlastne bude v budúcnosti? Áno. Veď to predsa viem. Veď nás to učia. Máme to na sobotných školách, máme to v kázniach. Veď ja to predsa viem. Viem, čo mám robiť. Lenže vedieť nestačí. Boh potrebuje, aby som to prežil, robil každý deň. Ja neviem, či budem alebo nebudem kazateľ. To mi Boh nepovedal. Jedine, čo mi ukázal, je, že on chce, aby sme prišli pred neho, na rukách mu odovzdali takto život so slovami: tu máš. Prenechávam ti svoj život. Celý život. Prenechávam ti každú oblasť v môjom živote, pretože viem, že v tvojich rukách ten môj život sa bude to proste najlepšie, najlepšie rozhodnutie v môjom živote. Boh má s nami plán. On nás chce niekam dostať. Ale my mu to veľakrát nedovolíme. Nám sa páčia iné cesty. Iné veci sa nám páčia. Zvažujeme, čo je pre nás dobré. No, Boha netreba. Ale Boh stále čaká. On je trpezlivý. On sa nenadúva. My mu neodpovedáme, ale on aj tak čaká. Jeho nekonečná láska na nás striehne na každom kroku. Čaká na to, kedy mu povieme áno. Áno, chceme kráčať s tebou. Bože, chceme, aby si nás učil kráčať na ceste. Po tvojej ceste. Kto z vás chce povedať Ježišovi svoje áno? Ďakujeme nášmu milému Pánu Bohu. Ďakujeme tiež Šemanovi za promenade, za odvahu, že sa pred nás postavil. A ďakujeme tiež za to, že mohol prežiť skúsenosť s Pánom Bohom. Na záver našej dopoludňajšej bohoslužby budeme chváliť Pána Boha spoločnou piesňou číslo 113 a zakončíme našu bohoslužbu s modlitbou s bratom Emanom.
Otecko náš, ktorý si na nebesiach, chcem ti v prvom rade poďakovať za tvoju spravodlivosť a milosť a za tvoju nekonečnú a trpezlivú lásku. Pane, chcem ťa prosiť o nás tu všetkých, čo sme tu teraz. Prosím ťa o to, aby si nám pomohol sa rozhodnúť pre teba. A prosím ťa o tých, ktorí sa dnes rozhodli povedať tebe áno, aby si ich sprevádzal životom, aby si ich učil novým veciam. A ďakujem ti, že tvoja cesta nie je nudná, vôbec nie je nudná, ale že ty nás vedieš do nekonečná, do večného kráľovstva. A ďakujem ti, že nás tak veľmi, veľmi miluješ. A prosím ťa, buď stále s nami a ved nás po správnych cestách. Amen. Tak sme v závere našej dopoludňajšej bohoslužby. Neuž zostáva len nám všetkým popriať Božie vedenie a požehnanie do nového týždňa a rozlúčiť sa tiež so všetkými vami aj s internetovými divákmi.